Futbalové štadióny sú pre nadšených fanúšikov niečím podobným ako pre veriacich kostoly. Niektoré z nich skutočne pripomínajú chrámy, iné zaraďujeme medzi architektonické skvosty. Poďme sa spoločne pozrieť na 5 najväčších futbalových svetostánkov v Európe. Ktorý z nich je najväčší? 5. miesto Stade de France, kapacita 80 000 divákov. Naša prvá zastávka bude vo Francúzsku. Štadión Stade de France zrekonštruovali v rokoch 2004 až 2006 a odvtedy bol svedkom napríklad finálového vyvrcholenia európskeho šampionátu medzi domácim Francúzskom a víťazným Portugalskom. 4. miesto Santiago Bernabéu, 80 000 divákov. Domovský stánok Realu Madrid aktuálne prešiel výraznou rekonštrukciou, vďaka ktorej ešte zvýšil svoju kapacitu a stal sa jedným z najmodernejších štadiónov na svete. Verejnosť po prvýkrát privítal v roku 1947. Zaujímavosťou je, že štadión prekročil svoju kapacitu a doslova sa nafúkol v roku 1974, keď domáce Pusinky hostili Dynamo Záhreb a cestu naň si našlo podľa štatistik až 128 000 fanúšikov. 3. miesto Signal Iduna Park, 80 000 divákov. Nad štadiónom sa týči 8 žltých veží, ktoré charakterizujú panorámu mesta Dortmund. Tvorcovia navyše dbali aj na ekologické aspekty. Počas hry dochádza k výraznému poklesu vody a jej využitie sa zvyšuje len počas prestávok, napríklad pri návšteve sociálnych zariadení. Štadión je napojený na energeticky úsporné čerpadlo, ktoré vyhrieva vnútorné útroby a spĺňa prísne ekologické kritéria s minimálnym dopadom na životné prostredie. Westfalen Stadium dokončili v rokoch 71 až 74 a je domovom Borussie Dortmund. 2. miesto Wembley, kapacita 90 000 divákov. Nepochybne ide o najznámejší a v posledných rokoch tiež najvyužívanejší štadión v Európe. Pôvodnú stavbu zbúrali v roku 2003 a takmer okamžite sa začala nová výstavba na mieste pôvodného štadióna. Už v roku 2007 domáca anglická reprezentácia hostila prvého súpera v rámci medzištátneho stretnutia. Najvýraznejším prvkom tohto štadióna je tubusový priehradový oblúk, ktorý je naklonený pod 68 stupňovým uhlom. Vychádza z prvotnej myšlienky autora, má byť metamorfózou kráľovskej koruny. Jeho výška je 133 metrov a má rozpätie 315 metrov. V noci je nasvietený a vyviditeľný v okruhu až 15 kilometrov. 1. miesto Camp Nou, kapacita vyše 100 000. Našu cestu ukončíme v Španielsku, konkrétne v regióne Katalánsko. Domáca FC Barcelona sa totiž môže popíšiť najväčším futbalovým štadiónom v Európe, ktorý môže privítať takmer 100 000 fanúšikov. Štadión postavili v roku 1957, podobne ako sme spomínali pri predchádzajúcich štadiónoch. Aj Camp Nou čaká rekonštrukcia a dokonca rozšírenie kapacity. Tvorcovia sľubujú, že sa po nej stane jedným z najmodernejších stánkov na svete, ktorý bude disponovať najkvalitnejšími digitálnymi technológiami súčasnosti.